Ahoj, aj ty si chceš užiť dovolenku s plochým brúškom? Prezradím ti moje tajné zbranie. Predstav si, že máš po ruke bielizeň, ktorá funguje ako tajná stylistka. Áno, sú to nohavičky Lauren. Jemné mikrovlákno so štipkou elastanu, takže sú pružné, ale pevné. Prilnavý silikonový pásik, aby sa nohavičky nezošmykávali. Ja som si zvolila veľkosť M podľa obvodu pásu. Silný efekt drží horné aj dolné brúško pekne pokope. Vysoký zdvojený pás sľubuje silu v stiahnutí. Bešvové prevedenie, takže žiadne zárezy, ktoré by rušili. Pás pevný, brúško hladké. Nohavičky netlačia, iba držia. Žiadne tukové previsy, žiadne vankúše po stranách. Tanga pre neviditeľný efekt, žiadne švy ani zárezy. A bonusom je krásne zvýraznený zadok. Stojí aj v sede, všetko pekne pod kontrolou. S nohavičkami Lauren je to čistý vibe a sexy pozadie, ktoré si všimne každý.